Prežil som 100 dní v dračom svete na Minecraft Hardcore. U predošlých 100 dní ste si sťažovali, že video je príliš krátke, takže v popise máš odkaz na predĺženú verziu, ktorá trvá približne 4,5 hodiny. Ak je aj to málo, vieš si pozrieť záznamy zo streamov tiež v popise. Video mi dalo veľa práce a času, tak budem rád, keď si ho dopozeráš do konca. Môžeme začať. OK, poďme na to. Wow, wow, dungeon, rovno na začiatku, cool. Naťažil som si drevo, spravil som si krompáč a naťažil som si aj nejaký kameň. Vykraftil som si sekeru a skopal som všetky okolité stromy, aby som mal dosť dreva na vystavanie sa hore. Skopal som spawnery a začal otvárať čestky. Let's go, diamanty, jedlo, knížky. To bude väčšina lootu z týchto čestiek. Našiel som tam polovicu diamantového armoru a zvyšok som si dokraftil. Ja v prvý deň celkom OK. Tento dungeon bol ale príliš ťažký, tak som odtiaľ radšej odišiel. Po ceste dole ma prepadol pavúk, ktorý mal až 70 HP. Hneď vedľa dungeonu bola takáto malá veža, plná villagerov. Našiel som tam posteľ a prespal som svoju prvú noc. Zložil som si veci a hneď som išiel do takéhoto pillagerského dungeonu. Mám nejaké skill pointy, tak tam rýchlo niečo nahádžem. Takto HPčka si pridám. Mojím cieľom bola zabiť Evokera, aby som mal totem. Mal som ale veľmi na mále. Podarilo sa mi ujsť, keď som tam prišiel druhýkrát, Evokera som už zabil. Nasadil som si totem a išiel som na spodnú časť dungeonu, kde bolo oveľa viacej illagerov. Mám až 5 skill pointov. 1, 2, 3, 4. 5 dám teda sám, by som mohol ísť na ďalšie. Oh, let's go. Ďalšie HPčka. Diamanty, let's go. Nice, ďalšie dia. Healing a resistance. Dole ma čakal ešte jeden Evoker, ktorého som ale zabil oveľa jednoduchšie. Super, ďalší totem. HPčko, prosím, díky. Mám diamantový luk. Mám mining skill point, čo vlastne mi zvyšuje mining speed. Podarilo sa mi dokopať až na spodnú úroveň roguelike dungeonu. Dobre, kde sú spawnery, rýchlo spawnery dolu. Kde ale bolo veľa príšer, ktoré mali silné armory a zbrane. Aj klin diamantový armor bol málo oproti týmto silným skeletonom. Nakoniec sa mi ale podarilo spawnery zničiť a skeletonov pozabíjať. Zabil som aj posledných zombíkov a začal som lootiť čestky. Shardna 4 Iron Match, presne tak nejak som to dúfal. Diamond Boost Protection 4 Unbreaking 3 Depth Strider. OK, jak chceš, dík moc. Netherite Leggings Unbreaking 3. Diamond Chestplate Protection 4. 5 kože, konečne. Vycraftil som si backpack a hneď som si ho aj upgradoval o ďalšie 3 úrovne. Let's go. V dungeon sa ale spawnili aj dvaja troly, no keďže som mal Shardna 4, nebolo až tak ťažké ich zabiť. Dobrá palica. Táto palica dávala veľmi silný damage, ale za to mala veľmi pomalý attack speed. Skopal som všetky spawnery v stenách. A vystrieľal som všetko, čo medzi tým naspawnovali. Diehal má fire protect... No dobra, nič moc. Smite 5, Fire 2, Knockback 2. Tu je vytrskol tom hlava, let's go. Nice, ďalšia ty vole. Keď som mal všetky čestky vylútené, skúpal som všetky diamanty a goldy z podlahy. 4 skill pointy, takže si môžem prvýkrát zvýšiť fortune o 0,1. Som dostal 2 dia práve. Našiel som aj Goblin Tradera, prosím, duplikuj mi goldy. Tam mám všetko a môžem ísť úroveň vyššie. Let's go, je tu hlava. Nice, môžem spawnovať vitra normálne. Let's go, 3 hlavy tam sú. To je ďalšia, štvrtá. Vďaka smajtu na meči už nebol až taký problém zabiť zombíka v plnej diamantovej zbroji. Nice, diače späť, ja ho má. Protection 4, Unbreaking 3, tak to je oveľa lepšie. Netherite Leggings, Protection 4. Nice. Voilà.
Počka, spomal. Puty vole, jak to, že žijem? Dobre, idem preč, úplne to kašlam. Mám ďalšie 2 skill pointy, zvýšim fortune a tuto mám 14 skill pointov, to kedy som stihol, ja som vlastne nebral žiadne, že? Resistance, HPčka, resistance, attack speed, HPčka, resistance, jump, HPčka, resistance, HPčka, HPčka. A zoberám tieto healingy 3 všetky. Išiel som do jaskyň, naťažiť potrebné materiály a cestou von som narazil na takúto pevnosť illagerov. No, to neviem utiecť. Zas som mal veľmi namále, no našťastie sa mi podarilo uniknúť. Keď som prišiel domov, vycraftil som si enchanting table. Predáme ho sem. 4, 5, 6, vein mining. To by som mohol vziať. Ale infinity berem, určite. Let's go, power 4 infinity. To je dosť dobré. Vein mining. Flame vezmem. Power 4 punch 2 flame. To je dokonalý look toto. Z tejto zaspojené. Fortune 3. FE4 unbreaking 3, super. Čistý, ale dobré, nechám si ho. Nádherný krompáč. Dokonalý look. Protection 4 unbreaking 3 mending. Protection 4 unbreaking 3 mending. Protection 4 unbreaking 3 mending. A Protection 4 unbreaking 3 Depstrider 3. Amending. Pridal som si nejaké skill pointy. 1, 2, 3. Obtain a unique weapon. Slumbering Lich Blade. Damaging nearby enemies. Dobre, tak nearby enemy je pre mňa Iron Golem, alebo čo? Dobre, jak povieš. OK, takže tieto dušičky okolo mňa damageujú všetko, čo sa pri mne priblíži. Po ceste som našiel aj takúto pevnosť plnú strejov. To je veľa strejov. Píšime si HPčka. Bolo ich tam tak veľa, že mi trvalo celú noc a takmer aj celý deň, než som ich všetkých vystrieľal. Vybral som loot zo všetkých čestiek. A ku koncu 10. dňa som našiel aj svojho prvého draka. Poď vylez. A už horí. Mám ho. Je dead. Taktiež som našiel tohto obrovského draka pod zemou. Ešte bude problém. Nevidím, ale medzi nami stena. Je dead? Dobre, tak som zbytočne minul veľa geplov, ale je mŕtvy. To vyzerá možno až ako stage 5. No poď. Daj mi niečo dobré. Vajíčko! Je to tam. Strašne veľa dragonské, ale som z neho dostal. A vajíčko Amethyst draka. Let's go! 7 skill pointov. Ale asi potiahnem len tuto. Dobre, to tak. Tak. Podarilo sa mi nájsť ešte jedného bleskového draka, na ktorého som sa rozhodol ísť oveľa bezpečnejším spôsobom. A ma teraz chudák nevidí, takže je to podľa mňa oveľa jednoduchšie. Bolo veľmi rýchle. Stage 4 female. To by mohlo byť ďalšie vajíčko. Jasné, že čierny drak! Let's go, Dragon Egg Black! Po ceste domov som zabil mamuta a osadlal som si koňa. Super, tak som na zlaté jablko koňovi. Tu si vezmem quest za Lightning Draka a tiež si vezmem quest aj za mamuta. Doma som si postavil Nether Portal a rovno som do neho aj vošiel. To je rovno Fortress, hej? Priamo pri mne. To padla z prvého skeletona, hej? Pozabíjal som Vitr skeletonov, dohodil som si nejaké skill pointy a išiel som spawnuť Vitra. Poďme na to. Môj luk ho blesko rýchle dostal na polovicu životov. No keď som do neho začal útočiť mečom, už to tak jednoduché nebolo. Je tam. A potom som zabil ešte dvoch.
Wow! Pozor, dostal som niečo z neho. To žmurka, to je cool. Týmto upgradenem meč na Waking Lich Blade, ktorý keď zase obkolesím takto týmto a dám tam Nether Star, tak mám Awakened Lich Blade, ktorý vyzerá asi nejak takto a je o niečo silnejší. Má to 13 damage až, takú. Dal som si na ňu Runefuse Gem, vďaka ktorému bola malá šanca, že viem dať levitáciu. Taktiež keď som na meči podržal pravé tlačítko, vypustil som všetky duše dopredu a dávali damage. To je cool! Mining skill point, pridám ďalší Fortune, už som na tom celkom dobré. 0,04 Fortune. Pridajte Fortune 3, tak celkom pohode, nie? Looting 3. Šartne 4, looting 3, let's go. Až to už nebude moc ďaleko, pretože tiež nechcem stráviť celý... Ice drag! Ty kokos, akože zabil mi koňa. Ale bol som ready! Vzal som si za ňoho rewardy a išiel som zabíjať Myrmexov. Vždy keď ma hitli, dali mi Poison 3. Poď. Mermaid Queen. Vďaka môjmu silnému luku sa mi ale podarilo zabiť aj ich kráľovnú a zdolať dungeon. Dobrá, pridáme si ďalšie srdiečko. Nakoniec sa mi podarilo nájsť aj ohnivého draka. Ty už strieľaš, hej? Ja ťa ešte ani len nevidím a ty už po mne strieľaš. Za Fire Draka môžem dať melee damage a range damage. Tiež máme mining skill point 1, ktorý dám a ďal to. A našiel som ďalších Myrmexov. Ty kokos, čau. Čo ma drží. Ja som ho nezvedol. Ktorý z nich ma drží? Tak, let's go! Konečne som naplno využil ten meč. Tohto presne. To je príliš jednoduché reálne s týmto lukom. Taktiež sa mi podarilo nájsť ďalšieho veľkého draka pod zemou. Čau, fešak! Creeper. Mám ho? To bolo rýchle. Stage 4 female, to by mohlo byť aj vajíčko. A je, čierne, šedé, teda šedé. Let's go, Dragon Egg Grey. A, to už ma chytil do zubov, hej? Ja som ani padnú nestihol. Ale ubera, veľmi ubera. Toto nie je taká sranda. Ty vole, to vôbec nebola taká sranda. Female stage 5. Bolo tam vajco. Je tam. Dragon Egg Silver. Ja idem takto a takto. Dal som si na match mending, 18 levelov, tak si asi vytiahnem ešte range damage takto. Vesnem jednu Nether Staru na to, aby som si upgradeol backpack. No, to už je trošku väčšie, to už sa mi páči viacej. Pozor! Tuto je veľké! To sú brutovia, ale... Debris Miner. Jasné, že to je brut. Uberá, silno uberá. Dobre, toto ešte nebude taký ľahký dungeon. Dobre, ja som sa... Čítal som ten chat od Magic... Oh, pozor, tuto je viacej. Hopa. Koľko vás tu je?
Magma, hej? Čo ešte si na mňa pripravíte? Tam sú hore Blaze, to je koľko spawnerov tu je? No počkaj. Ja som tu teraz tiež... raketomet. Dobre. Spawner, spawner. Kde bude ďalšie? Tu Blazy. Vystrelám Blazov. Idem po ďalší spawner. Preč. Oh. Ty vole. Tak to som akože, to som vôbec nestíhal sledovať, jak mi padajú životy. Tu mi nebolo všetko jedno, ukáž, kde sú rezistence. Resistance. A ďalšie srdiečko. Dobre. Spawnery ďalších. Ja viem, kde bol problém. To je oveľa väčšia magma, než je vo vanile možné. To je obrovský dungeon. Extrémny damage. Dobre, skill point, rýchlo ďalšie HPčko. Diamantový blok, ale pozor, akože loot, čo sa lootu týka, je to tu dobré. Dobre. Armáda spási, akože. Kokos, národná garda proti mne. Ďalšia veľká miestnosť. Začína to týmto spawnerom. Mi to aj končí, ne? Konečne dobrá miestnosť. Zabijem, prosím. To koľko mi ubrala tá magma, ty vole? Tento má netherrightový meč. A speed 10. Magma extrémne uberá. Ten je rýchlo zničiť ten spawner. To je ono. Zbieram vaše duše. Prosím, nebuď magma. Jak na zavolanie? Netherite upgrade, super, to sa hodí, to sa veľmi hodí. Ancient debris, super, nemusím ísť do baštinu kvôli tomu. Môžem si rovno spraviť full netherite. Pridám si srdiečko a rovno idem ťahať resistance. No a znovu takáto miestnosť. Toto zničí. Vystrieľať národnú gardu. Wow, veľmi dobrá čestka. Netherite, diamanty, ďalší netherite template, runic tablet, dia chestplate si asi vezmem tiež. Hneď vedľa dungeonu bol ešte drak. Rozkopem to tu, padne mi water bucket a idem ťa strieľať. Vybavené. Nemáš šancu proti tomu, jak ja som vyupgradovaný na ten oný... range damage. Ja mám tak vyupgradovaný look, že proti mňa ten drak proste nemá absolútne šancu. Nepadlo z neho vajíčko, ani som nepozeral, čo to bolo za týr, ale asi tak rýchlo vyzerá momentálne fight s drakom. Tu by som potiahol šťastie, tu by som teda potiahol tiež smerom k šťastiu. No dobré, som v Ancient City. Dobre, toto nie je Ancient City, to sú iba nejaké ruiny. Koľko šípov treba na Vardena? Nepočítal som. Let's go. Dobre, máme Vardena. Dajme si šťastie. Enchantoval som si nové netherite topánky a dal som si na ne Unbreaking 3 a Mending. Môj najobľúbenejší enchant v každom modpacku. Vein Mining. Mám 4 skill pointy. Takto. Tu si dám 0,1 fortune. A nakoniec som si aj helmu upgradoval na netherite-ovú. Je to tam. Inventory konektor. Takto.
toto. Na ňo položí crafting terminál. A mám všetko prepojené. Storage terminál. Mám to je wireless terminál. Toto upgrade na netherite-ové. Teraz si to bindnem na toto. Dám si to sem a keď otvorím tab, tak to mám hoci kde so sebou. Nice. Vycraftil som si beacon a trimol som si armor. Dám si vexovi. Tu dám toto, toto je peknejšie. Krajšie, že? Postavil som si teda beacon a dal som si na ňo speed 2. Dal som si unbreaking na luk a vydal som sa hľadať stronghold. Pozor, pozor, akože chcel som ísť na enderdraka, ale myslím, že nastáva zmena plánu. Vložil som soulstary do oltárov a spawnol som na jedliča. Aha, poďme na to. Aby som sa najprv musel trafiť. Vďaka môjmu silnému luku som ubieral neskutočne veľa HP. Čau. Je tam. Padol, rozsypal sa. Máme najdliča zabitého. Vzal som si aj quest rewardy. Blast protection, protection, unbreaking 3, protection 3 a nejaká efina. Zabil som sea serpenta. Keďže z neho mám skely, tak ja viem spraviť toto a mať tight trident. Impaling 4, unbreaking 3, level 3, dobrá. Našiel som aj sirény, na ktorých som si rovno vyskúšal môj nový trident. Je tam. Zabij sirénu, dostanem sireninu slzu. Taktiež som našiel aj kyklopa. Čau. Dobre. A po takmer 6000 blokoch cestovania oko konečne zmenilo smer. O, konečne! Cestou som ešte zabil Deadworma. Let's go, to bolo veľmi jednoduché. A išiel priamo do Strongholdu, ktorý bol ale spojený s Roguelike Dungeonom. Wow, kam to je? Tu je ten port... Nie! Kámo, nie! 5800 blokov som cestoval kvôli tomu, aby ten stronghold bol rozbitý. Fú. Tak toto je ale problém, toto je veľký problém. Zabil som ďalšieho draka. Tu určite potiahnem luk. A potiahnem ho ešte raz odtiaľto. Ale ste 4 female, pozor! Čiže by ďalší vajčak? Tentokrát nie, áno! Tu je ďalší stronghold na minimpe. Konečne funkčný portál, let's go! Vyplnil som portál očami a tým ho aktivoval. Dobre. Skáčem. Ja som ho trafil! Ty smrad jeden hnusný. Ty budeš do mňa skákať, hej? Draka som zabil bez menších problémov. Je tam. Daj mi tvoje levely. Dragon Scales, padli len 3, a padli 4, no tak spravím full dračí armor. Vzal som si vajíčko a prešiel som cez gateway do vonkajšieho endu. Ježiš, blok od vojdu. Potiahnem resistance. Tu potiahnem range damage. Kde je ešte luk? Tu je luk. Ďalší range damage. Dobre, tak idem tlačiť resistance teda. Resistance. Aha, došli mi skill pointy. A potom sa mi stalo toto. Ty vole! Ja som náhodil šipku do vojdu! Uj, ty vole, tepl 8000. Vylepšil som si armor. Dobre, mám full upgrade nutý.
na dračí armor, ktorý akože nebudeme klamať, vyzerá veľmi pekne. 7, 10, 9, 7. Veľmi pekné protectiony. A hneď som išiel spawnúť obsidilit. Čau, ahoj. Tomu ako jak moc uberám. Ja som pes skoro skipol celú tú fázu. Au. Nice. Krása. Výborne. Mám ho. Je to tam. Obsidian, iron, obsidian hard. Je tam, let's go. Konečne encitička. Dobre, prosím, maj loď. Je tam loď, let's go. Nice, konečne. Co by to ešte? Jednu ranu po tejto, inak padnem dolu. 4, 3, 2, 1, nice. Na pána. Zavrieme dvere, skopeme spawnery. A máme konečne elitru, let's go. Sky is the limit. Vybral som čestky, skočil do portálu a doma som si vystavil niekoľko dračích hlav. A idem konečne vyriešiť tento dungeon, ktorý tu je od prvého dňa. Vybavené, ešte aj hlava mi z neho padla. Tam mám 5 skillov až, tak dáme si určite range damage, tým pádom som úplne všetky range damage vymaxoval. Začnem trošku tlačiť ešte resistance, takže tu je resistance, tu je resistance. Tu je resistance. A tu je resistance. Wow, Frostfall, počkaj, konečne nová veľká zbraň. Chcem nejaký regen to dá. Dáme to main, počkaj, regen 3, resistance, long, to je veľmi dobré. Yes, kamo, to funguje offhand. Pavúk má 70 HP. Dobre, takže ja dávam 70 HP na jeden hit. To je dekorácia. Vydráci. Ďalšie dva skill pointy, takže kliknem teda ten posledný resistance. A keď konečne začalo pršať, dal som vylehnúť všetky svoje dračie vajíčka. TC Lightning Drag? Yes, už sa točí. TC Lightning Drag? Tak. Jeden ohnivý. Druhý ohnivý. Tretí ohnivý. Oh, let's go! Ďalší. Ja mám dvoch drakov na sebe. To je insane. Aj sa vyliahol, tu je. Let's go, čau. Poďme k ostatným. Je tam. Ďalší. Dobre, mám všetkých šiestich drakov vyliahnutých. Krása. Battleman si vezmem, s dovolením. A išiel som k najbližšej dedine spustiť raid. Dobre, Minecraftový Ravager má 100 HP a ja mu uberem... 100 HP, chápem. Dead. Dobre, ďalší. Tyko, to je chaos. Red ale bohužiaľ skončil prehrou, pretože mi umreli villagery. 13 skill pointov. Dobre. Melee damage. Attack speed, melee damage. Melee. Dobre, poďme na to. To rýchle. Asi takto dlho trvá HPčkový drak, no. Našiel som chrám Gorgona a vykraftil som si pásku cez oči, ktorá ma chránila proti jeho útokom. Môže počnem sičať, tu je. Aha. To bolo veľmi jednoduché. Som čakal, že to bude ťažšie. Som si zobral tri totémy a všetko a nič z toho. Vykraftil som si všetko potrebné na Dragonforge a postavil som si kúsok od domu.
Dobrá. Toto do stredu, toto dopredu. Teraz zase takto, opa. Zase takto bloky kosti. A doplniť. Dobre. Dragonforge je hotová. Našiel som Ancient City a začal som kopať vázy, z ktorých bol celkom dobrý loot. Z jednej sa mi ale spawnul Stalker. Dobre. Ten som čakal, že si myslel, že sa môže spawnovať až v tom druhom svete. Dobre, to bolo jednoduchšie, než som si myslel. Dobre, z tohto sa dá urobiť reinforcement a elytra. 7 skill pointov, zvýšim si toto. 3 golden apple v jednej, okej. Okay. Dobre, však keď už som tu. Pravne. Našiel som ďalšieho draka. Konečne drak, čau. Som si naplnil fľaštičky dračou krvou. Koľko mi len 8 z jednoho draka? Tak som našiel ďalšieho. Čadrak? Nene sa s tebou kašľať vôbec, idem urobiť len krátky proces. Prešiel takto na 5 čipiek. Zoberieme fľaštičky a naplním ich tvojou krvou. Koľko ich bolo? Dobre, teraz ich bolo 9. A ďalšieho. Ready tam. Krátky proces, není čas. Není čas trať za čas. A vás tu koľko chce byť, ty vole? Končne stage 5, ten by mohol dať aj viacej. No, ten dal 12. Vycraftil som si Dragon Meal, vďaka ktorému som vedel zrýchliť rast môjho draka. Každý Dragon Meal drakovi pridal jeden deň. Stage 2. Nemá ešte stage 3. Jaj. Keďže ďalšie mesto som už nemal, rozhodol som sa ho ísť hľadať do Roguelike Dungeonu. Je to pre mňa najjednoduchší zdroj, pretože nemám žiadne farmy a v týchto čestkách ho vždycky býva požehnanie. No dráčik, stage 2, 45 dní. Máme stage 3 draka. Teraz keď ho sadnem, tak reálne sedím na drakovi. Let's go! Dobre, dočekáme si skill pointy. 1, 2, 3 na fortune. A 14 skill pointov z toho dungeonu a z tých drakov, tak to idem poklikať úplne všetko. Každý jeden skill, ktorý sa tu dá mať, mám nakliknutý, to je cool. Teraz som naplno vyupgradovaný. Toto sa naklikať nedá, lebo to je ten základný jeden. No. A drakovi aby nebolo málo. To je vončo. Dáme sem dračiu krv. A dobra. Takto. A drak už chrlí. A máme náš prvý Fire Dragon Steel Ingot. Je to tam. Odkopal som trošku zlata z bíknu a vykraftil som si plnú zlatú dračiu zbroj. Môžem kraftiť prvé kúsky dračieho armoru. Protection 4 beriem. Protection 4 beriem. Protection 4 Unbreaking 3. Je to tam. Fire Dragon Steel Sword. Ešte si urobím gače. Gače enchantnem na Protection 4. Akože armor dosť. Vyzerám v tom strašne, lebo mi tam nesedia do toho oči, ale akože riadny overkill podľa mňa. A tie toughness to má strašne veľa. To má šeskové toughnessy, hej? Ty vole, však ja už nedostanem damage. Prekopal som sa až k Void Blossom. Aha. Čau, kicinka. Koľko ju berem? Ty kokos, to je berem, dobré. Tu sa zavrela. Au. Mne to nič nebere, ale reálne. Ale ako ten damage, čo jej dávam. A jeden hit. Let's go.
Keďže Void Blossom pre mňa nepredstavovala žiaden problém, išiel som rovno na Nether Gauntlet. Nejdem sa vôbec zdržovať, letím priamo k nej. Poďme sa byť. Zabrala ruku zrovna. Uletela a healuje sa, kde si? Ty smrad, to sa vôbec nebudeme takto hrať. Jedet. XPčka moje. Kvôli tomu som ju zabíjal. Vzal som si reward. Blazing eye. A skopal som netherite. Podarilo sa mi nájsť takéto 3 spawnery na Piglin Bruta. Depris, Gastiri. Z tých som potreboval Blackstone shardy, ktoré slúžili na spawnutie Blackstone golema. Fragment, let's go. Ďalší. Postavil som si plošinku a aktivoval som ju shardami, čo spustilo takúto spawnovaciu animáciu. Môj meč ale hitol Piglina. Ježiši, no to som nechcel. Ja to spawnem, bol sa nahytnem všetkých Piglinov okolí. Na čo ideme? Som mu dal tú levitáciu z toho meča. Nechceš ma hitnúť napríklad? Ďakujem. To je fakt príliš ľahké. Tak, teraz keď s týmto kliknem. Yes! Mám 30 srdiečok na novú hodinu. A hneď som spawnil ďalšieho. 1, 2, 3, 4. Typ, co má 600 HP, má nejaké armor pointy? Nemá. Koľko ti uberiem jednou ranou lukom? Nie až tak veľa, jak som si myslel. Ale je vybavený. A potom aj tretieho. No tie dušičky toľko neuberajú, no. Jak dlho to viem držať vlastne? Očividne dosť dlho. Dostal sme veľa absorpčnú z toho. Looting 3. Sweeping Edge 3. Dobre, k tomu dohodím nejakú sharpnessu. No, sharpness 4. Dračí meč so sharpness 5, je to tam. 17 levelov za toto. Ja už mám dračí meč a... Poďte do mňa. Bôh, toho dá na hit. Poďa. To je krátky proces. Vezmeme si quest rewardy za Blackstone golema. Tu máme Gilded Netherite fragmenty a Enchanted Gapple. To je nejaký iný void to tam než ja mám, ale... Piglin Beast, Golden Apple, Block of Gold. Za Void Blossom dostaneme nejaký ten oštep a levely. Za tohto si vezmem 10 levelov. A za tohto si zoberiem ďalších, prosím, 50 levelov. A ja som celý včerajšok chodil na tých hlúpých piglinov a expil som sa tam, aby som si mohol naenchantovať meč a armor a neviem čo všetko. A teraz mi povie, že mne stačilo si nakliknúť quest reward, kliknúť tuto Respiration 3 a minúť ďalších 40 levelov z toho na spojenie. Bude 14, dobrá. Vyzerá to dobre s tým zlatým armorom, vyzerá to dobre, páči sa mi to. Zoberiem si odtiaľto ešte 6 týchto ingotov. Spravíme si sekeru a krompáč. Dobre, ja teraz keď hodím perlu do včelieho úlu, tak sa zmenším a idem do včelej dimenzie. Yes, kámo. No aj včeli, veľký včelí úl. Našiel som vysiacu záhradu. Je to pekné, ale veľmi pekné. A v nej som išiel upgradovať kryštálový kvet. Koľko ti viem dať? Keďže mi už nezostali žiadne ďalšie levely, zvyšok som dotiahol blokami. Dobre, teraz to je vymaxované. Unbreaking Tor, Sweeping Edge. Čo by som potreboval? Soul Stealing by sa mi hodil ináč akože kľudne. Taktiež som našiel Cell Maze a vylútil som v ňom všetky čestky, v ktorých som hľadal kompas, vďaka ktorému viem nájsť včeliu kráľovnú. Nikde ten kompas nevidím proste. O, Trompilar, konečne! Netrvalo dlho a našiel som ho. A som tu?
kokos. Pozri na ňu, aká veľká kráľovná. Kryštály, stingery, OK, jasné. Vycraftil som si pocket wormhole, ktorý mi umožňoval sa portnúť na Wastuny od hocikiel. Je za to aj quest? 10 levelov, dobré. Duplikoval som si template, vycraftil netherite ingot a upgradoval som si svoju helmu na netheriteovú. Keď som ju ale chcel upgradenúť na warden helmu, zistil som, že nemám phantom membrane. Hodil som si na meč soul stealing. Nice, let's go. A išiel som zabíjať kraby. Ďalší krab. Potom som ale zistil, že ich viem kúpiť aj od villagerov. Yeti kraba nemám. Spider crab určite nemám. Fiddler, dobré. Dobre, nemôžem ísť spať, pretože potrebujem fantomov. On si v noci nevezme prácu, ale že? Aby mi noc ubehla rýchlejšie, rozhodol som sa spustiť si ďalší raid. Medzi tým som zabil aj draka. Ježiš, tu je zvyšnosť. Dobra. Let's go. Konečne Hero the Village. Kúpil som si posledné klepeto a vycraftil som si hák, vďaka ktorému som vedel spawnúť krabieho bossa. O áno. Mám to. Teraz nahodím. A už. Jedu. Čau. Proste veľký krab. Budeme aj utočiť na mňa? Akože snaží sa ma hitovať, ale akože nič mi nebres. Dosť unlucky. No dobré. Toľko k fajtu, ktorý moc netrval teda. To som čakal, že bude o niečo zaujímavejšie, ten krab fakt akože nič nebral. Prešiel som si ďalší roguelike dungeon, pretože som znovu potreboval meso na dragon mealy. Draka tam, kde patrí. Na beacon. Ty smrad! Ty čo si spravil? Haló? Môj beacon! Môj beacon! Keďže ďalšiu netherstaru som už nemal, musel som si zabiť nového vitra. Jak dlho bude trvať zabiť vitra? S týmto. Jeden hit. Dva hity. Dva hity mečom, dva hity lukom. Jak povieš, koľko debrisu, pozri. Vycraftil som si nový beacon a postavil ho na vrch pyramídy. Než dám tam speedu. Dám speed 2. Podarilo sa mi prekopať do mauzolea. Ničiť to. Ja to viem proste zničiť, aha. Ja som bol v tom, že tie bloky sa ničiť nedajú. No dobrá. Dobrá. Super, tu sú pozostatky dračej forge. Ty kokos, to je armáda. Dobre. Ježiš, jak som sa ozul. Fuj, to je pavúk. Tento hauko je cool, ale pozri, aký je doničený z bokov. Veľmi pekný hauko. Pozri na neho, ty vole. To je ešte škarečí ako Mirmex, kámo. Dobre, z tohto mi asi stačilo. Neskôr som zistil, že keď si upgradenem alchemistu na tretí úroveň, dokáže mi predať fantomové membrány. Dobre, máme reinforce eco shard, ktorý keď dáme do smithing table, tak chceme upgradenúť čapicu na warden čapicu a vďaka nej už teraz nedostávam darkness. Teraz zoberieme srdce z wardena a aktivujeme portál do ďalšej dimenzie. Dobre, za teba je questík.
Upgradeol som si Elytru, Soul Elytra, dobré, a pridávala mi armor. 5 levelov, super, a za teba je čo ďalší 5 levelov. Našiel som aj Shriekborma, ktorého som veľmi rýchlo zabil. Ten sa moc nebránil, no. Si vezmem quest za tohto teda. A nakoniec som našiel Ancient Temple. Potrebujem z týchto vás spawnu nového stalkera. Toho prvého som zabil a ne... Ah, super, let's go. Čau, fešák. Vybavený. Aže boss. Dobrá, questík. Vezmeme si za neho ďalších 5 levelov, super. Ďalší. Dávaj. Dokopal som sa až do stredu chrámu, kde bolo strašne veľa diamantov a v čestke bol aj Skulk Transmitter. Skulk Transmitter, nice. Vycraftil som si jadro ľadovej dračej forge. Takto, ice core. A pár zvyšných brikov. Raz, dva, tri. Som sa preklikol. Dobre. Dovnútra srdce. Aperture. A máme celú dračiu forgeu. Teraz keď to zapálim. Yes, funguje to. Je to tu, som v Eden Ringu. Jakože ale nemôžem nič povedať, tie biomy sú tu veľmi pekné. Tento biom zatiaľ vyzerá veľmi pekne. No bohužiaľ, okrem biomov sa v dimenzii nenachádzajú žiadny bossovia, dungeony ani loot, tak mi nezostávalo nič iné, ako ísť naspäť domov. Vytvoríme si XP Book 1. Z toho chceme rovno spraviť XP Book 2, nemám netherite ingot. To je výhoda presne tohto spojeného inventáru, že všetky čistky mám v jednom. Takže krásne môžem rovno vycraftiť XP Book 2. A z toho vycraftiť XP Book 3, pretože nether staru mám. Takže za to by som mal teraz dostať quest. Super. Čo z tehemba mám? Levely, dobré. XP conduit máme. XP saver, ten sa crafti takto. A mám splnené ďalšie questy, z ktorých sú levely. Dáme si ďalšieho strediečka naspäť. Pre mám skill pointy, už 59 skill pointov, ale ja potrebujem skill pointy tuto. Išiel som zabíjať ďalších drakov, pretože som potreboval bleskovú kožu. Čo drak? Ďalší letec? Strašne mu to uberá, strašne rýchlo som ho tým zabil. Očko. A dostaň weakness. T4 female. A dropol vajíčko. Nahodím si ale skill pointy 6 dokonca. Tak. Sem 2. Z tohto všetkého spravím bloky. Aperture. Toto. Dáme toto do stredu, toto preto. Dobre, a máme to tu ready, máme všetky 3 Dragonforge, čo je dosť cool. Ešte by sa mi na to hodilo vyupgradovať draky. A vyrastí. 50 dní je v stage. A dotiahnem ho sem. No počkaj, na teba mi to nebude stačiť. Ešte potrebujem 5 dní na teba. Klasika, zase som potreboval meso, zase som si skočil do roguelike dungeonu. Tak. Mám vymaxované úplne všetky forčny, čo je cool, a už len dotiahnem týchto pár mining speed. Pripravil som si postavec na spolnutie oka, ktoré je predposledným bossom v tomto modpacku. A je tu. Ideme. Ja ma si vypuchnem, že? Jo. Som pod bedrockom, kamarát. Koľko berem na hit, čo si? To je extrémny damage. No takto rýchlo som to ešte nevidel zabiť. Let's go. No počkaj, či sa mi nebugnú portály, ale teraz. No jasne, mne to rozbilo... Fúúú. Mne to rozbilo ten klasický portál teraz. Super, tak ja sa nemám jak vrátiť do toho. Dobre. Pohodička.
Máme tu Void Shadow, Chavez Fešák. Nedá sa trafiť, takže jediný spôsob, ako proti nemu môžem bojovať, sú títo malí smradi a kryštály. Tak, dobre, môžem začať strieľať. Super, ďalší damage dostal. Vystrel. Teraz vystrel. Nice, super. Posledný hit zostáva. Wow, počkaj. Nevidím. Je tam. Je po ňom. No levely, že vôbec žiadne. Aukáš čestku. Á, dobrá. Dostal som naspäť svoje vajíčko. Akože... 71 levelov. 72. Looting 4 na meč. Všetky levely som strátil do toho, ale ako... To sa mi páči zrovna. To je dobrý enchant. To je za očko 20 levelov a cheesecake. A za Void Shadow 20 levelov a Shadow Chest. Je to Shadow Chest, akože len čestka, alebo to je taká tá s tým lootom? Je to tá s tým lootom! A bolo v nej aj druhé vajíčko. Dobre, takže... A nakoniec... Môj veľký Stage 4 75 dňový drak, ktorému buchnem ďalších 50 dní. Loď! Rásť! Čo si normálny? Pozri na tú veľkosť draka! Oproti nemu... Toto je stage 3. Ty poď sem. Dobre. Lightning, lopata. A... Ty kokos, to vyzerá jeho dobre. Už sa vyliahol? Enchantoval som si motiku a lopatu. A išiel som ich rovno vyskúšať na Bruto. To je ako, on sa proste nemôže hýbať. Hej. To je cool, ale mňa zaujíma, čo urobí toto. To funguje v nedri! Let's go! Rozhodol som sa ešte pred koncom dotiahnuť mining skill 3 na maximum. Dobre, ja zostavím posledný skill point, čo sa ťaženia týka. Mám ho. A týmto som dotiahol celý mining. A ešte posledný krát som navštívil roguelike dungeon. Jaj, to je táto, to je táto. Vybušná, vybušná. Štyristašesť, to je veľa. To je super. Teraz upgrade-nem úplne moc. V chate mi poradili, že mám spraviť dračiu soku, prípadne dračiu soku v bíkne. Ale ja na to pôjdem trošku inak. Ja ho skúsim robiť takto. Let's go, kamo, ráne, dračia socha. Vidíš? Stone statue. Pekný dračík, rovno nabíkne. Dobre, nie? Úprimne čakal som, že zachová polohu. To by bolo trošku krajšie. Vychádza nám slnko na týdeň. No dobre, máme 100 dní prežitých. Máme tu tohto malého. Malého veľkého draka. Máme všetky 3 Dragonforge. Stage 3, ktoré to poháňajú. A tohto obrovského dračiska, čo je vlastne najviac vyboostený, vyupgradovaný drak. Stage 528 dní. Máme tu pár malých drakov. Máme full dragon steel. Nejaký dragon steelový krompáč. Lopata, motika, sekera. A mečík. Mečík s looting 4 dokonca. Všelijaké cool dropy cez tento úžasný meč, ktorý mi pomohol cez väčšinu tejto výpravy. A nejaké ďalšie špeciálne meče s nejakými špeciálnymi funkciami. Alebo teda nejakými teda upgradeami. Ďalší kopec výborného lootu. Ďalšie výborné itemy.
nejakú tú Netherstaru, mám ich dosť, mal som ich dosť, veľa som to upgradoval, backpack mám upgradenutý, všetko. Heart of the Deep, tých mám strašne veľa a podobne. Za tú výpravu sme toho fakt veľa získali, bol to, berem to ako mojich najobľúbenejších 100 dní, ako berem, že zatiaľ som ich prežil 3, štvrtý mám rozohratý, ale strašne ma to bavilo, neskutočne. A ak si aj ty chceš zahrať tento modpack, nájdeš link v popise, je to môj modpack mojej vlastnej tvorby. Ďakujem ti pekne, že si tu bol, ďakujem, že si sledoval všetky moje videá, streamy a podobne a maj sa teda krásne, vidíme sa u nejakého ďalšieho hardcore a čau.